No a teraz ešte celkom nahor a potom späť. Tieto zábery sú iné, pretože tu nie ide o jelenicu ani o mlaďa. To je srna. Ja sa viac pohybujú na nížinách, takže to je taká zriedkosť, že vyšla raz na kameru tu do kopca. Čudné zvuky tu boli, niektoré videá som nechápal, čo to je za šramot, čo to je za zviera ľavo dole na obrázku. A bolo to divné, nechápal som, čo to vôbec zaznamenala kamera, ale už potom som pochopil, keď som videl zobáčik do strany, zobáčik do hora, takže oni si mysleli, že to je vtáčia budka. Sa dobíjali dovnútra, ale nemali kľúčik od kladky. No, to je tak. Cestou naspäť vidno ďalej Plešiveckú planinu až niekde ku tej bani Slavec Gombasek, tam vrch planiny hore, ako sú Gervaské skaly. Zase sa to otáča v tú malú pipitku, Urlianske sedlo dozadu na Hekerovu a tam ďalké Vysoké Tatry. A tak pre zaujímavosť, odtedy čo som minulý nebol, už chytajú farbu. Preto si niekto myslí, že sú dozreté ako zberači, tak to nie je pravda, pretože oni sú ešte kyslé. Proste ešte potrebujú nabrať tú energiu slnečnú a z rastliny, ktoré ešte nemajú. Tak zelené blko. No, rozlúčka s týmto kopcom. Na budúce pôjdeme inam. Hora je dosť sucho, aj tá najväčšia mláka, čo bola pred mesiacom, už vyschla. Tu sa budeme pozrieť na tú hornú geocachingovú studničku, kde je parada. Stále rovnako tečie leto, zima, no zime možno zamrzne trošku, ale ani v tej najväčšej horúčave neviem, že by vyschynala. Tu si sa má taký bočný nejaký pramienok toho hlavného prívodu, ale tešie. Ďakujem za pozornosť. Dovidenia.